Ну ты твоим пришел, чтобы тебе приходить. Aí vai dopredu. Dopredu, dopredu, nie dozadu. Pravá strana. No, teraz zabereme dopredu. A spalu! Dobre, môžete oddychnúť zase, môžete oddychnúť. No je to tak vlastne, že najdôležitejšie je, aby ste zaberali spolu a aby ste zaberali v zákrutách. Keď sme na takýchto rovinkách, ako sme teraz, tak netreba nákonec teraz zaberať. To nás vezie ten prúd, ale vlastne potom pred zákrutou, ja to vždy natočím pred zákrutou doľava, to natočím doľava. A vtedy, keď zaberete, tak ten rámc je celý doľava a ja vytočíme ju. Takým vás keby šmykom. Nerozumiem, ale dobre. No, podstata je tá, že dopredu treba zaberať. Mm. Ja ne, pijem. Teraz zabereme. Dobre, dobre, dobre. A mne ako ma je rýdy, mám teraz. Prosím? Superom? Také zlo, hej?
bereme teraz. Ešte zabereme, ešte. Posadíte Ľubo, ktorým napúkol predok. Takže teraz keď vidíme sa to na tejto pravotočivej trošku zakrútiť, tak tam presne na tomto onom, presne na tomto, pri tom betónovom slope, alebo teda čo to je stena, tak tam je taká ťažšia zakrúta doľava. Tak ja tu za to natočím a potrebujem, aby ste silno zabrali naraz, áno? Naraz, áno, stále vždy zabrať naraz. Paráda. Dobre nám to vyšlo. Zabereme teraz, hej, zabereme. Ľubo, zabraň, raz. No, dobre. Na jednej ruke. Trošku, že zabereme do dva razy. Dobre, dobre. Super. Ešte je dobre. Nie je to, že je úplne veľa, ale ešte je to ideálne. Ďakujem, ďakujem, že ste mi pomohli. Takého jelenia sme tu videli. Jelenia? Mhm. Takého obrovského. Ale tak to z vody alebo? Nie, veď je to bol. Ja, ale tak myslím, že si z vody ide zrazu, lebo keď sa zrazu, že sme išli, alebo pri nás videla trnka. Ľubovia sa vpredu napijú, sa oplaknú, to nie si
piją rano. A my nie widzi? Nie robimy. My płacie. Kto to chce wymienić? Hej. Może to tutaj kupu? No chodź. My tam menimy. My ci ten potyczy, gdzie drugą ruku. Okay. Znikam na tym. No, zabieramy się, zabieramy. Jeszcze zabieramy do przodu. Do prawa.
zabereme a tam na ľavo ich počkáme, áno? Zabereme, zabereme. Ešte zabereme aj vpredu, zabereme. Dopredu iba, dopredu zaberáme, nie dozadu. Dopredu zaberáme, nie dozadu. No a teraz sa ich sa tu napočkáme. Ale počkáme už, kým všetci prejdú okolo nás. Ale kvôli aj posledný, budeme to uzatvárať. Dobre. Tak sa pravá strana sa odpichne od brehu, áno? Dopredu zaberáme, dopredu. Dobre, dobre. Super. Teraz počúvajte chvíľku. Áno, pred nami je tá krúta, hej. Je tam na ľavej strane je bridlica, také ostré kamene. Takže ak budeme blízko moc raftom pri tých kameňoch, pri tej stene, tak ho treba utlačiť pádlami ľavá strana, áno. Nabereme teraz, hej? Odpichuj! Sranda! Alebo zaberte silno dopredu, ideme do prava. Zabereme, ešte zabereme. Silno zaberáme. Zabereme, dopredu zaberáme, stále dopredu. Thank you.
Mám kameru, mám. Co robili? Nie, to je on vzadu, to je skvělý dolar. Zabereme, všetci zabereme. Ešte zabereme, stále zabereme. Zabieramy, zabieramy stále. Hello, hello. Koľko tu má voda? 40, 30? Teraz vypremiem túto zákrutu doľava. Potom pojmeme takú ľahkú doprava a za to zákrutou je taký skok, hej, takže tam sa bude treba rozbehnúť, aby sme ten skok
skočili. Je rozbeka. Nič, no ale ak nemáme rýchlosť, tak sa nám môže, ale... Kam ideme? A to ideme normálne rovno a potom tam doprava trošku. A tam už, ako sú oni, tí prední, tak tam už je ten skok. Je tam kamera? Thank you.
Láker. Na pravú ruku. Prejdeme sa upániť. Poda chude. Môžeme. Je ste unavení. Môžeme sa vymeniť, hej. Má byť dopredu? Krížom. Dobre. Tu bude zastávka. No záber teraz. Záber. Prava. Ľava do zadu. Prava. Ľava do zadu. Ľava do zadu. Ľava do zadu. Ľava do Thank you.
ten záber ešte. Ideme na tú stranu záber. Rýchlo, zabráme. Oh my god. Aho. No. Je to lepšie, ako to všetko ja. Teraz som za to vyťažil. Zabráme. Čo je toto za nedinku? To je... Figľa! A nie je strusa! Figľa strusa! Konáre, dopredu spojiť. Vidíte tie vône? Ale veď to nie je nejaká stáva. Viete zabrať na zabrať? Ale zabrať! Betonová to kameňové. Hej, na váhu! To už je Praha, Vltava. Platí pred do správa, pravý do pravej ruky. Dobre, trošku ešte. Chvíľku. To je čas relatívny, alebo inak plinie. Nejaký pokrik bojový by sme si mohli toto zvoliť.
nie są. Pusty jest tam. Pociągnie tu nie rado, dobre? Takie obcierstwo nie macie przyprawy, nie?